Nech vás Pán všetkých veľmi mocne požehná, drahí priatelia, s veľkou láskou vás pozdravujem. Som rád, že opäť máme takéto spoločné stretnutie, máme spoločné zhromaždenie v digitálnom priestore, lebo v digitálnom priestore sa zhromažďovať není zakázané. Takže všetkých vás pozdravujem a nech vás Boh veľmi mocne požehná. Prajem vám to z celého srdca. A keď Peťo hovoril k zbierke, ja by som rád povedal niekoľko informácií. A síce, že už možno nejakých 70-80% tej sumy, ktorú zbierame na auto, už je vyzbieraných. A samozrejme, ktorý chcete, stále môžete prispieť 1000+. Ale práve preto, že suma sa pomaly zbiera, tak už sa doplňa, nie že pomaly, ale už sa doplňa, tak chcel by som vám dať možnosť, ktorý chcete, môžete prispieť aj takou sumou, že 100+, to znamená, že nástupky 100 euroviek môžete vložiť, pokiaľ to máte vo svojom srdci a niekto mal horiacú túžbu. Viem, že boli takí ľudia, niektorí ma tým aj oslovili, ale 1000 eur nevedeli dať, tak teraz dávame možnosť, kto chce, môže podporiť takýmto spôsobom. Úplne jednoduchý je návod. Stačí, keď na účet zboru, kde patríte, pokiaľ je pod našou službou, samozrejme, dáte tento vklad a dáte do poznámky A. Stačí, keď tam dáte veľké tlačené A. My budeme vedieť to zaradiť, aby sme to použili striktne iba na účel, na ktorý je to dané, pre žiaden iný. Takže nech vás Boh veľmi mocne požehná. A kým začneme študovať Božie slovo, ja vás poprosím, poďme poďakovať Pánovi za to, že sa zhromažďujú tieto peniaze. Keď to celé začalo, Svätý Duch mi dal tie príbehy z Evanjelií, kde Pán Ježiš rozmnožil najprv 5 chlebov a 2 ryby pre 5000-ový zástup mužov plus ženy a deti. A potom je druhý príbeh, kedy pre 4000 mužov rozmnožil podobné množstvo. A v jednom príbehu je napísané, že Pán Ježiš požehnal tie ryby a chleby a rozmnožili sa. A v druhom príbehu je napísané zase, že Pán Ježiš ďakoval a s ďakyzdaním sa voči tomu postavil. A vtedy začal takisto ten zázrak rozmnoženia. A počas týchto týždňov, ako sme začali zbierať tieto peniaze, keďže za relatívne krátku dobu bolo treba veľký finančný obnos dať dohromady, presne tieto dve veci Svätý Duch dal do mojho srdca. Najprv som ich žehnal a stalo sa mi pár razy, keď som sa modlil, mal som taký duchovný vnem, nepoviem, že videnie, aby mystikov sme nepovzbudili, ale mal som taký duchovný vnem, ako keby predo mnou bol popcorn a pekne to vybuchovalo. Že buf, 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 a tak ďalej, pekne to rástlo, rozmnožovalo sa a presne tak to aj prebiehalo, vďaka Bohu. A ešte kráčame do cieľa. Zase druhá časť je to, že som pekne ďakoval. Ďakoval som Bohu, že On sa o nás stará, je našim zaopatriteľom a všetko to, čo si Boh, čo Pán pripravil, o všetko to sa vie postarať. Preto som sa modlil, aby tých ľudí, ktorých Boh chce na to použiť, aby ich srdca sa to dotklo, pretože ja verím, že Boh miluje radostného darcu. Preto nechceme hocikto, aby priniesol dary ani v cirkvi, ani na žiaden iný projekt, ale to hľadáme, aby tí, ktorí to majú v srdci, ktorí sa z toho vedia radovať, vedia sa z toho tešiť, tak ako Peťo nám o tom hovoril. A takisto je dobré to, keď to robíme s radosťou, pretože tých bezbožníkov potom to strašne škrie, lebo oni neradi dávajú, sú lakomci. Bezbožné lakomstvo je obrovská bezbožnosť a tí, keď to vidia, tak ich to strašne škrie. A keď napríklad si to niekedy videl a ťa to škrie, tak prosím ťa, čiň pokánie, lebo si bezbožník. Ale ten, kto sa raduje, pretože pri požehnaní je treba sa radovať, tak zase to je spravodlivý človek. Takže nech vás Boh veľmi mocne všetkých požehná a poďme poďakovať Pánovi a aj to pekne požehnáme. Haleluja. Svätý Bože, my ťa chválime a vyvyšujeme a ďakujeme za to, že ty si nás povolal k tomu, aby sme žehnali a aby sme zdedili požehnanie a ďakujem ti za všetky zdroje príjmov, ktoré si otvoril v našich životoch, ktoré si otvoril bratom a sestrám a Pane, žehnáme tieto zdroje príjmov a ďakujeme aj za zdroje
zdroje, ktoré prichádzajú na rôzne projekty, do ktorých si nás povolal. A ďakujem ti, že aj na toto auto zhromažďujú sa, Pane, zdroje. A Pane, my žehnáme, Pane, tým bratom a sestrám, ktorí do toho zasiali svoju prácu, energiu, vieru v podobe, Pane, tých darov. A ďakujeme, Hospodine, mene Ježiša Krista. Ďakujeme ti, Pane, aj za tú sumu, ktorá už sa, Pane, vyzbierala, a Pane, hovoríme na ňu tvoje požehnanie. Žehnáme, Pane, každému, Pane, tomu príspevku, ktorý prišiel. Žehnáme v mene Ježiša Krista tú sumu, ktorá sa vyzbierala, a Pane, ďakujem ti, že tam, kde je požehnanie, keď je požehnanie na našich zdrojoch príjmov, keď je požehnanie, Pane, na našich peniazoch, tak oni priťahujú ďalšie, a prosím ťa v mene Ježiša Krista, aby presne takto to pôsobilo ako magnet, a aby, Pane, tie dary priťahli, Pane, ďalšie zdroje, a nech je to na tvoju slávu. A Pane, ďakujem ti, že ty nás vyučuješ týmto pravdám Božieho slova. A Pane, ďakujem ti za to, čo prišlo, že je, Pane, moc rozmnoženia, Pane, vo vzďaky vzdaní a v chvále. A ja, Pane, s ďačnosťou stojím, Pane, pred tebou, aj, Pane, spolu s bratmi a sestrami. A ďakujeme ti za to, že ty otváraš nebo a prichádza na nás každé tvoje požehnanie v mene Ježiš. Amen. Haleluja. Amen. Takže nech vás Boh všetkých veľmi mocne požehná. Poprosím vás, poďme do Markovho evanjelia, môžeme nalistovať 4. kapitolu. A chcel by som veľmi takým praktickým spôsobom sa vám prihovárať. Nebudeme čítať veľa biblických veršov, aj keď každú jednu časť, o ktorej budeme hovoriť, vedeli by sme mnohými biblickými pasážami podložiť, ale viem, že niekedy je menej viac, takže nebudeme dneska až tak veľa listovať v písme. Mali sme tú sériu o Abrahámovi, kde sme prečítali celkom veľa veršov, ale v týchto dňoch chcem vám odovzdať ani nie, že povzbudenie, pretože počas týchto dní veľakrát som to počul, že bratia, sestry hovoria, že povzbudenie, buď nás, nech ešte vydržíme, a preto sa chcem tomu vyhnúť. Ja vás nechcem povzbudiť, priatelia, pretože vydržať je málo. Ja vám chcem ukázať jeden smer, taký, ktorý nám dáva Božie slovo, ktorý dal Svätý Duch do môjho srdca, pretože keď Boh jedná so životmi ľudí, tak vždycky nikdy nedáva iba také povzbudenie, že ešte vydržte, za chvíľu bude koniec. V Biblii nenájdeme veľa takýchto posolstiev, nenájdeme to, že by Boh takýmto spôsobom sa prihováral ľuďom. Boh jedná úplne iným spôsobom a dáva pred ľudí ciele. Teraz, keď sme mali chválu, napríklad spomenul som si na jeden fantastický príbeh z Jeremiášovej knihy, ktorá je veľmi pozitívna. Jeremiášova kniha je plná viery, je plná odkazov viery a presne dobre pasuje na to, keď ľudia prechádzajú ťažkými situáciami. A v tom období, keď Jeruzalém už bol, už padal do zajatia, už prebehla prvá vlna odsťahovania judských synov do Babylona, a medzi tou prvou a druhou, keď už bola viac menej iba taká bábková vláda v Jeruzaléme, vtedy sa dostal prorok Jeremiáš do zajatia a zajal ho jeruzalemský kráľ, a keď bol vo väzení, tak prišlo k nemu slovo, a to slovo bolo o tom, aby začal kupovať pozemky. A to slovo, aby kupoval pozemky, malo jasný odkaz, a síce, že ešte sa bude kupovať a predávať v Jeruzaleme, pretože v tom období mnohí mysleli, že už je koniec všetkým dňom, že za týmto už nič nebude existovať, a všetci boli pripravovaní na koniec. A Jeremiáš, aj keď mnohí jeho považujú za takého veľmi negatívneho proroka, on práve prinášal nádej a prinášal víziu, prinášal pohľad dopredu, a Boh skrze neho poslal také posolstvo, že ešte sa bude kupovať, bude sa predávať, bude sa stávať, bude sa sadiť a tak ďalej. Čím ukázal ľuďom, aby mali pred sebou jasný obraz. A osobne som presvedčený, že aj v týchto dňoch Boh s nami jedná na základe takých obrazov, že dáva do životov ľudí jasné ciele a jasné vízie. A keď ľudia čakajú iba to, kresťania, keď očakávajú len to, aby ich niekto povzbudil, musím vám povedať, že ja verím v dôležitosť povzbudenia, verím v to, že je dôležité do srdc ľudí priniesť nádej, absolútne tomu verím, ale keď niekto stále len chce každý týždeň, ešte nás povzbudte, nech ešte týždeň vydržíme, ešte nás povzbudte, nech ešte druhý týždeň vydržíme, ešte nás povzbudte, nech tretí týždeň vydržíme, a takto by sme mohli počítať do nekonečna, tak
veľakrát ja si kladiem otázku, či to povzbudenie má cieľ povzbudiť vieru, alebo oslabiť, trošku oslabiť strach, pretože ľudia, ktorí chcú stále povzbudenie, to znamená, že žijú v zajatí strachu. A ja som si povedal, že strachu bolo dosť. Absolútne je treba ľudí všetkých oslobodiť od strachu. Je treba zhodiť všetky tieto sily zo seba, ktoré sú spojené so strachom. A rád by som vám povedal, priatelia, aby mali sme zdravý rozum, triezvý rozum, aby sme správne vnímali kresťanstvo a odkazy Božieho slova a vedenie Svätým Duchom, pretože dneska mám taký pocit, ako keby v určitých kresťanských skupinách sa jednalo o to, že kto nosí rúško, tak ten je lepší kresťan, kto nenosí, ten je horší kresťan. A musím vám povedať, že nosenie rúška alebo nenosenie nič nemá s kresťanstvom spoločné. Biblia má jasný odkaz a kresťanstvo je spojené s podriadenosťou živému Bohu a v živote, a so životom pre Pána, so službou živému Bohu. Ale sú ľudia, ktorí, musím povedať, bohužiaľ, takto interpretujú, ako keby ľudia, ktorí sa viacej boja, tak sú lepšími kresťanmi, alebo tí tzv. Zodpovední, ako keby boli lepšími kresťanmi. Sú ľudia, ktorí takto interpretujú, zase tí nezodpovední, ako keby boli lepšími kresťanmi. A toto podľa mňa patrí do sféry občianskej poslušnosti alebo občianskeho správania, občianskeho vnímania. A to už je na svedomí každého človeka, ako kto toto vníma. Ale nemá to nič spoločné s kresťanstvom. Ale kresťanstvo nás vedie k tomu, aby mali sme osobný, živý, priamy vzťah so živým Bohom, aby sme slúžili Pánovi, aby sme ho nasledovali a aby sme s ním mali blízke osobné spoločenstvo. Takže poprosím vás, nájdime Markové evanjelium, 4. kapitolu. Chcem prečítať tento jasný, stručný, veľmi silný príbeh, ktorý je známy od 35. verša. Hovorí o tom, ako Pán Ježiš vyslal učeníkov, aby sa preplavili na druhú stranu jazera, aby preplavili sa na druhú stranu Tiberiackého mora, alebo Genezareckého jazera, alebo Kinere, jazera Kineret, alebo ako ho už chcete nazvať. A keď im dal tento príkaz, v noci začal fúkať silný vietor a aj keď snažili sa a veľmi tvrdo pracovali, veslovali, nevedeli sa dostať na druhú stranu. Takže od 35. verša. A riekol im toho dňa, keď už bol večer, prejdime na druhú stranu. A zanechajúc zástup, vzali ho so sebou tak, ako bol na lodi a boli s ním aj iné lode. A vtedy postala veľká búrka od vetra a vlny sa tak valili do lode, že sa už až naplňovala a on bol v zálodí a spal na poduške a zobudili ho a povedali mu, učiteľu, či nedbáš, že hynieme? A prebudiac sa pokarhal vietor a povedal moru, mlč, umlkni a prestal vietor a nastalo veľké ticho. A povedal im, čo ste takí bojazliví, či ešte nemáte viery? A veľmi sa báli a hovorili jeden druhému, ktože je tento, že aj vietor, aj more poslúchajú. Amen. A tento príbeh veľmi dobre nám odzrkadľuje, zjavuje Božiu prírodzenosť, veľmi dobrým spôsobom nám zjavuje a odzrkadľuje slávu Božieho Syna, Pána Ježiša Krista, ale takisto má pre nás aj také odkazy, určité indície aj pre dobu, v ktorej sa aj teraz nachádzame. A tak, ako vieme, že Božie slovo je živé, je mocné, je účinné, Svätý Duch vie zobrať a vniesť ho do rôznych situácií, v ktorých sa nachádzame. A prvá vec, ktorú by som vám rád ukázal, na ktorú by som rád poukázal, je to, že Ježíš poslal svojich učeníkov nielen, aby išli, alebo aby išli na vodu, ale dal im jasný cieľ, prikázal im, aby sa preplavili na druhú stranu. A verím tomu, že Boh v týchto dňoch takisto ukazuje jasné ciele, za ktorými máme ísť, za ktorými máme sa pohnúť ako kresťania, ako zbory, ako služby. Dáva jasné ciele, ktoré je dôležité, aby boli pred našim srdcom a pred našim vnútorným človekom. A keď hovoríme o jasnom cieli, tak musím povedať, že jasný cieľ nedá sa ľahko identifikovať napríklad s tým, že vydržme až do konca, pretože niektorí aj toto považujú za cieľ, ale to není Boží príkaz, aby si vytrval do konca. Ja poznám to miesto, kde Ježíš, keď hovoril o posledných časoch, povedal, kto vytrvá až do konca, bude spasený, ale v origináli je, kto znesie toto všetko.
Teda to nie je príkaz, aby my sme, že vytrvaj, ešte vytrvaj, že toto by Boh dneska hovoril ľuďom. Práve tí ľudia, ktorí chcú byť hrdinami viery počas týchto dní, je dôležité, aby ich pohľad nebol uprený na to, čo sa deje, ale aby bol uprený niekde tam, kde nás Boh chce dostať, kde chce, aby my sme vstúpili. A určite toto je spojené so službou, s budúcnosťou, s rozširovaním Božieho diela. A aj keď viem, že sú určití ľudia, ktorí tak hovoria, že dneska už na programe dňa je len jedna vec, že treba sa pripraviť na druhý príchod Pána Ježiša Krista, tak rád by som na to povedal jednu veľmi jednoduchú vec. A síce, že takých období, ja osobne verím vo vytrhnutie. A aj to by som vám rád povedal, že o vytrhnutí kážem už viac ako 20 rokov, pomerne intenzívne. Veľakrát kážeme Božie slovo, niekoľkokrát do roka, hlavne v období jesenných sviatkov, ale viackrát do roka, ako Svätý Duch nás vedie, hovoríme o týchto témach. A vtedy, keď sme o tom hovorili v minulosti, tak tí, ktorí dneska o tom hovoria, nás veľakrát kritizovali, že sme uleťáci, prečo o tom hovoríme. A dneska, keď je taká situácia, že ľudia nevedia, kam idú, práve vtedy je nebezpečné, že tieto výklady sa vedia stať veľmi tendenčné a vedia sa stať podriadené nie Božiemu vedeniu, ale vedia sa stať podriadené práve psychickému vnímaniu a vyhodnoteniu ľudí, ktoré majú. Práve preto je treba, aby my sme boli veľmi zdraví a veľmi triezvi. A ja keď som začínal službu v 90. rokoch, v polovici 90. rokov, vtedy bolo to nové vyliatie Svätého Ducha, kde aj tu sa to dostalo, začali sme padať na zem, začali sme sa smiať, triasť na zhromaždeniach a mali sme veľmi krásne, dynamické, radostné zhromaždenia. A vďaka Bohu, v určitej miere to pretrvalo až do dneska. A tam niekde v tom období boli počiatky mojej služby. A pamätám sa, že už vtedy boli kresťania, ktorí hovorili o tom, že toto vyliatie Svätého Ducha má tú pečať, o ktorej hovorí aj prorok Joel, že stane sa v posledných dňoch, že Boh vyleje svojho ducha na každé telo. A práve preto, že bolo silné vyliatie Svätého Ducha a Božej moci, hovorili, že za týmto už nasleduje iba Pánov príchod a až do jeho príchodu budeme sa iba smiať, triasť, padať na zem a tak ďalej. A určite tomu verím, že až do Pánovho príchodu budeme sa naplňať Svätým Duchom, tak ako Božie slovo nám to aj prikazuje, aby sme sa neupíjali vínom, ale aby sme sa naplňali Svätým Duchom. Ale pravda je taká, že aj v tom období boli ľudia, ktorí hovorili, že už veľmi neplánujte budúcnosť, nezaoberajte sa zakladaním rodín, nezaoberajte sa obchodmi, nezaoberajte sa rôznymi inými vecami, už sa iba pripravujte na to, že Pán príde, lebo iné veci nemajú zmysel. A aj predtým boli také obdobia v minulosti, ja síce ešte som nebol kresťan, pri niektorých som ešte nebol ani na svete, ale tí, ktorí zažili to obdobie, hovoria napríklad v 1967, keď Izrael získal chrámový vrch, aj vtedy mnohí čakali, že už v tých týždňoch alebo mesiacoch nastane druhý Pánov príchod a nenastal. A ja len jednu vec chcem povedať, nechcem spochybniť to, že Ježiš sa vráti, ale zdravo, triezvo zmyšľajúci pastori, ktorí dodneska sú úspešní, ich služba nezanikla s určitou dobovou atmosférou, ale vedela sa rozvíjať, preklenúť obdobia a dostať sa ďalej. Oni už vtedy hovorili to, že plánuj život, budúcnosť, službu tak, ako keby Ježiš nemal prísť ešte 100 rokov. A na druhú stranu, žij tak a buď tak pripravený na Pánov príchod, ako keby mal prísť zajtra. A tomuto absolútne verím, pretože nikto nevie ani deň, ani hodiny. A ani tí ľudia, ktorí hovoria, že už toto je ten čas, nevedia ani deň, ani hodinu. Myslia si, že to správne triafajú. Ale čo keď to netrafia a život bude pokračovať ďalej? Preto absolútne tomu verím, že každý plánujme budúcnosť, keď vieš získať povýšenie v práci, modli sa, aby Boh ťa povýšil v práci, keď vieš získať dobrý biznis alebo otvoriť ďalší biznis, plánuj, aby sa ti podaril ďalší biznis, keď vieš nadobudnúť nehnuteľnosť, chci nadobudnúť nehnuteľnosť, zakladajte rodiny, kupujte, stavajte, robme všetky tieto dôležité veci a robme ich tak,
ako keby ešte sme mali pred sebou skutočne 100 rokov alebo desiatky rokov života a ak pán sa vráti, o nič sme neprišli. Ale tí ľudia, ktorí sa nepripravujú, ak pán sa nevráti, stratia drahocenné roky života a niektorí úplne stratia aj vietor a nebudú sa vedieť vôbec pohnúť ďalej. Ja osobne tomuto verím, vždycky som sa snažil podľa tohto žiť a aj dneska v tejto situácii vidím, že Ježiš nám dáva jasný cieľ, dáva pred nás cieľ, aby sme rozšírili evanjelium do celého sveta, dal nám jasný cieľ, aby sme nadobudli nehnuteľnosti na Božiu slávu a ja mám ešte veľmi veľa cieľov pred sebou a samozrejme všetky som ich odozdal do pánových rúk a keď ich nestihnem naplniť, budem vďačný, že pán pre mňa pripravil niečo lepšie v nebesiach, ale ak sa nevráti, budem vďačný aj za to, keď aspoň časť z toho bude sa vedieť naplniť, budem za to Bohu vďačný, ale moje rozhodnutie je, že kým nebudem počuť zvuk trúby, dovtedy pôjdem plnou parou vpred. Amen. Bez zastavenia, bez zaváhania, bez akéhokoľvek rozkolísania a tak ďalej. A Ježíš skutočne dáva cieľ. A musím vám povedať, že tí ľudia, ktorí nehľadajú cieľ počas týchto dní, pretože v krízach je jasný cieľ jedna z najdôležitejších ľudí. Mám jedného dobrého priateľa, je to uzdravujúci evanjelista, a boli sme sa raz modliť za jedného veľmi vážneho človeka, veľmi vážne chorého človeka, ktorý bol takmer na smrteľnej posteli. A keď sme tam prišli, toho človeka sa pýtal. Hovorí, že čo vidíš pred sebou? Spýtal sa toho človeka. A ten človek hneď začal hovoriť o tom, čo vidí pred sebou, aká je jeho budúcnosť. A on nevidel pred sebou to, že jeho koniec je už iba prázdny hrob, do ktorého má skočiť. Nevidel takéto temné veci, ale videl pred sebou jasný obraz budúcnosti. A to je skutočne veľká pravda, že uprostred akéhokoľvek problému sa človek nachádza, vždycky musí vidieť ďalej. A ak Boh sa rozhodne, že uprostred tej situácie je, kde je, že ho odvolá, tak je to Božia vec, ale človek je vždycky povinný plánovať tak, aby vedel ísť ďalej a vedel pokračovať ďalej. A Ježíš skutočne učeníkov poslal ďalej a vidíme, že práve preto, že mali jasný cieľ, kde ich Ježíš poslal, preto sa neunavili v polovici cesty, ale veslovali, aj keď už prebehlo viacero hodín, už bolo skoro nad ránom, už končila noc a stále fúkal odpor proti vietor. Učeníci aj tak išli a veslovali ďalej a mali pred sebou jeden jasný cieľ a síce, že musia sa dostať na druhú stranu. Ľudia, ktorí nemajú ciele, tí veľmi ľahko sa vzdávajú, veľmi ľahko sa opúšťajú, veľmi ľahko prepadávajú sebaľútosti, zúfalstvo, hnevu, závisti a rôznym iným zlým vnútorným postojom. Ale tí ľudia, ktorí majú cieľ, vždycky hľadajú riešenie a hľadajú odpovede. A ja, keďže už dlho žijem v kresťanstve, vidím, že skutočne sú ľudia, ktorí, aj keď sa znovu zrodili a prijali Svätého Ducha, podľa mňa rozmýšľajú pohansky. Pretože je stále skupina kresťanov, ktorých myslenie je takéto, že keď mám problém, mám Boha, on to vyrieši. A musím vám povedať, že takto rozmýšľajú ale pohania. Toto je modlárske, pohanské myslenie, keď ľudia rozmýšľajú týmto spôsobom, pretože stále chcú preniesť časť svojej zodpovednosti niekde inde. A modlárske náboženské systémy, falošné náboženské systémy skutočne vytvárali v ľuďoch tento spôsob myslenia, tento spôsob alibizmu. A ja musím povedať, že veľmi veľakrát som bol v Izraeli a trošku, nie je veľa, ale aspoň trochu sa mi podarilo uchopiť niečo z tej židovskej mentality. Židia rozmýšľajú úplne ináč. Oni rozmýšľajú takto. Mám Boha a on mi dá múdrosť, ako to môžem vyriešiť, alebo čo mám urobiť, aby som sa dostal ďalej. A musím povedať, že zdá sa mi to o mnoho realistickejšie. Ja nepopieram Božiu moc, vôbec nepopieram Božiu moc. Absolútne verím v Božie nadprirodzené zásahy, ale vidíme v písme, že Boh spolupracuje skorej s ľuďmi, ktorí majú túto mentalitu, ktorú sa derú ďalej dopredu, ktorí, keď sa dostanú do situácie, že už není východisko,
Boh ich cez to prevedie svojou mocou, ako napríklad traja mládenci v ohnivej peci, ale ľudia musia mať cieľ a musia hľadať riešenia, ako sa dostať na druhú stranu. A ako prekonať situáciu, ako vidieť pred sebou východisko. A keď už není iná možnosť, Boh je pripravený zasiahnuť svojou mocou. Ale je veľmi veľa ľudí, ktorí odmietajú napríklad pracovať so sebou, odmietajú udržať disciplínu vo svojich myšlienkach, odmietajú vybudovať disciplínu vo svojich emóciách, vo svojom životnom štýle, odmietajú to, aby Svätý Duch skrotil ich ústa a popri tom rozmýšľajú o tom, že keď je zle, príde zázrak, Boh urobí zázrak a je to úplne v rozpore s tým, čo môžeme vidieť s písmom a čo môžeme vidieť s tým, ako Svätý Duch jednal skrze životy ľudí. A na druhú stranu, ľudia, ktorí majú tieto jasné ciele, ktorí vedia vždycky zmobilizovať svoju vnútornú silu, vedia od Pána, z Božej prítomnosti, z Božieho slova, od Svätého Ducha prebrať radosť, občerstvenie, upokojiť sa a vedia získať triezvy pohľad na veci, vedia získať nádej a pozitívny prístup aj uprostred obrovských protivenstiev. Títo ľudia vedia od Boha o mnoho ľahšie a jednoduchšie získať víťazstvo a získať odpovede. Teda priatelia, majme ciele a majme pred sebou veľké ciele. A je to pre mňa paradox, pretože počul som aj to, že sú kresťania, ktorí v týchto dňoch vyslovene hovoria, že netreba evangelizovať, že už sa treba zaoberať inými vecami. Poviem vám jeden príbeh, ktorý nebudem veľmi špecifikovať. Jedna sestra z jedného z našich zborov dostala sa v týchto dňoch do nemocnice kvôli nejakému zdravotnému stavu. Nebol to problém s covidom. A 3 dni asi bola už v nemocnici a za 3 dni 3 ženy v jej okolí prijali Pána. Teraz nech niekto povie, že neevangelizujte. Tak vám poviem, že je blázon, kto toto povie. Nemá jasnú myseľ, žije mimo obraz Božieho slova, žije mimo obraz vanutia Svätého Ducha, mimo obraz Božieho kráľovstva, pretože viete, kedy vzrástla napríklad tá intenzita práce na Titaniku vtedy, čím viacej sa ponáral, tým viacej hľadali, ako zachrániť ešte ďalších ľudí a ďalších ľudí a ďalších ľudí. Podobné je, to bolo vo filme o Oskarovi Schindlerovi, Schindlerov zoznám. Čím viacej vedel, že prichádza ten posledný transport, tým viacej Židov sa snažil vykúpiť a hľadal riešenia, ako zachrániť do posledného možného človeka, ako niekoho zachrániť. A kresťania musia rozmýšľať presne rovnako. Ak veríme, že Ježiš prichádza a je už pred dvermi, musíme zachrániť každú dušu, ktorú sa dá. Každého, koho sa dá, treba priviesť k Pánovi, k znovuzrodeniu a k večnému životu. A to je podľa mňa ten odkaz, ktorý v týchto dňoch Svätý Duch dáva, týmto, aby sme sa zaoberali, aby sme budovali vieru, aby sme mali jasný cieľ, aby skrze nás pracovala Božia moc, aby Boh nás vedel použiť, aby sme uverili tomu, že pomazanie vie skrze nás sa hýbať, vie sa dostať k ľuďom, pretože práve táto aktivita oslobodí silu a moc zázrakov, silu a moc pomazania. Dokonca, keď vám mám povedať pravdu, tak osobne som presvedčený, že práve to, že budeme v službe a budeme všemožne hľadať to, ako zachrániť duše, tak to z nás urobí 5 múdrych pádien, ktoré naplnili svoje lampy olejom, ale ľudia, ktorí sa chcú zavrieť medzi 4 steny, poviem vám, medzi 4 stenami sa nedá naplniť Svätým Duchom. A ja nekritizujem teraz, nehovorím o politike, ani nechcem politizovať, ale to, že ľudí zatvárajú medzi 4 steny, toto je úplne v rozpore s dielom Svätého Ducha a s Božou prácou. Napríklad v deň letníc, keď učeníci sa naplnili Svätým Duchom a ohňom, Svätý Duch ich vyviedol z hornej dvorany von. Boh nechce skryť svoju moc, nechce ju zavrieť medzi 4 steny, chce ju vyviesť von. A takýchto príkladov by som vám vedel povedať veľmi veľa z písma a z Božieho slova. Teda majme pred sebou jasné ciele. Kto nemá cieľ, iba prežíva, tak život takého človeka začína upadať a začína ísť smerom dole. Teda majte jasné ciele. Pýtajte, aby Boh vám ukázal jasné ciele, za ktorými môžete ísť.
Napríklad, poviem vám, ja aj v týchto dňoch mám pred sebou určité ciele, za ktoré sa modlím, aby Boh mi ich otvoril. Mám určité investičné ciele, ku ktorým sa chcem dostať, ktoré samozrejme nebudem špecifikovať, je to moja privátna sféra, ale mám dva ciele, za ktoré sa modlím, aby mi k ním Boh otvoril dvere, ktoré sa týkajú výlučne mňa a mojej rodiny, netýkajú sa nikoho iného. A úplne sa modlím za to, aby sa to podarilo, aby Boh nám dal určité požehnanie v určitej oblasti, aby sa nám otvorili možnosti a hľadám aj riešenia, ako ich zrealizovať, pretože som presvedčený, že je to lepšie, ako sedieť, plakať, nariekať, fňukať a dívať sa na to, že kedy sa nad nami pán minister alebo pán premiér zmiluje a povie, že no dobre, boli ste dobrí, môžete ísť do kaviárne. Nech si to nechá. My máme jasné ciele, za ktorými ideme. Aj vám odporúčam, majte jasné ciele. Bod číslo 2, teda prvý bod, jasný cieľ. Bod číslo 2, tiež veľmi dôležitý. Keď máš pred sebou jasný cieľ, ja poznám trošku tú kresťanskú mentalitu a veľmi veľa vecí je, ktoré kresťania chápu takto, ako kresťania veľakrát ich chápeme takto, že vieme, že by bolo dobré, aby určitým spôsobom sme sa správali. A musím povedať, že z tohto ale skoro žiadne výsledky nie sú, keď vieme, že toto by sme mali robiť napríklad. Vieme, že by sme sa mali modliť, ale sa nemodlíme. Vieme, že by sme sa mali postiť, ale sa nepostíme. Odporúčam vám, pridajte sa do pôstnej reťaze, lebo viete, ako vychádza démon obžerstva, modlitbou a pôstom. Takže vrúcne vám odporúčam, keď niekto cíti, že potrebuje poraziť démona obžerstva, môžete sa zapojiť do našej 40-dňovej reťaze. Aj to vám poviem, celkom som sa pozabával. Jedna čerstvá kresťanka, keď počula minule túto výzvu, tak tomu vedúcemu, ku ktorému patrí, napísala, že rada by sa zapojila do nášho 40-dňového pôstu, ale či môže, aj keď nevydrží 40 dní. A samozrejme, že sme jej odpovedali asi takto, že nech na to zabudne, kto nedá 40 dní, toho nechceme. Ale nie. Samozrejme, to je 40-dňový pôst, kedy sa postíme ako cirkev. Nie jednotlivci 40 dní, ale ako cirkev spravili sme takúto 40-dňovú reťaz. Teda vrúcne vám odporúčam, pridajte sa k tomu, poďte a postite sa, pretože v týchto dňoch je veľmi dôležitá disciplína. Ľudia strácajú disciplínu, vidíte, mnoho ľudí robí home office a keď robí home office, tak veľakrát je to tak, že hore si dá košeľu a kravatu a v spodnej časti, to, čo je pod kamerou, napríklad má pyžamo alebo trenírky alebo niečo iné a takto sa tvári veľmi úradnícky, len na oko, ale skutočnosť je úplne iná. Ľudia strácajú obyčajné zdravotné životné návyky a ja vám odporúčam, priatelia, napríklad jedna z vecí, ktorá je veľmi dôležitá, je, že máme spoločné čítanie Biblie a dajte si pravidelný modlitebný čas, pokiaľ to viete urobiť, dajte si pravidelný modlitebný čas. Napríklad každý deň od 7. do 7:30, do 8:00 mám čas, kedy čítam Bibliu a mám spoločenstvo s Bohom. Ďalšia vec je, dajte si pravidelné pôstne dni. Pretože Biblia to hovorí, že kde nie je videnie, tam je ľud rozpustili. Teda preto my potrebujeme jasný cieľ, aby sa z nás nestali takí rozbití, roztečení ľudia, ktorí iba majú veľa názorov, veľa myšlienok, ale nevedia udržať vnútornú sebadisciplínu, teda jasný cieľ. Druhý bod, horiaca túžba. Keď niekto, začali sme s tým teda, že ako kresťania vieme o mnohých veciach, ktoré by sme mali robiť, ale nerobíme. Ten dôvod je veľmi jednoduchý, pretože chýba horiaca túžba. Horiaca túžba to je tá vnútorná identifikácia s cieľom. Pretože jedna vec je mať cieľ, druhá vec je s cieľom sa vnútorne identifikovať, že to je môj cieľ, príjmem ho ako osobný cieľ, osobnú výzvu, za ktorou idem. Keď niekto má takýto cieľ pred sebou, ktorý sa pre neho stane úplne horiacou túžbou, že má obrovskú túžbu, nie že by veľmi chcel, ale má túžbu to dosiahnuť. Pretože veľakrát ľudia majú túžbu, napríklad v jednom starom filme bol taký fór, kde jeden športovec hovorí, že už by som zase chcel ísť do Ameriky. A druhý sa ho pýta, že už si tam bol? A on hovorí, že nie, ale raz už som chcel ísť.
A presne toto odzrkadľuje tú mentalitu, ktorú veľakrát ako kresťania máme, ktorá hovorí o tom, že ľudia iba by chceli, aby niečo bolo ináč, ale to je málo, to nie je horiaca túžba. Horiaca túžba je to, že vnútorne sa človek identifikuje s tým cieľom a vtedy je tam horiaca túžba, keď je ochotný čokoľvek spraviť, prísť na to, ako ho dosiahnuť. A musím vám povedať, že keď sa pozrieme späť na svoje životy, keď sa na ne pozrieme, tak veci, ktoré sa nám podarili, ja neviem, založiť rodinu, získať nehnuteľnosť alebo rôzne iné ciele, ktoré sa podarili, vyštudovať vysokú školu alebo niečo, iba také ciele sa podarili naplniť vo väčšine prípadov, iba tie, v ktorých si mal horiacu túžbu. Identifikoval si sa s týmto cieľom a natoľko sa stal, si sa s ním vnútorne zžiel, že stal sa jedným motorom, tou horiacou túžbou a tým vnútorným motorom tvojho života, ktorý stále ťa posunul ďalej. A keď si nevidel možnosť, ako sa to môže udiať, tak ti to nedalo spávať. A išiel si, modlil si sa, postiel, hľadal v Božom slove, pýtal sa ľudí, ktorí už s tým majú skúsenosť a tak ďalej. Toľko si do toho dobiedzal, pasoval si sa so životom, ako Jákob v Peniel, keď zápasil s Bohom a hovorí, že kým ma nepožehnáš, dovtedy ťa nepustím. Presne podobným spôsobom sme za to bojovali, za veci, ktoré sa podarili a práve vďaka tej horiacej túžbe sa to podarilo. Teda maj horiacu túžbu, postav pred sebou cieľ. Nech máš hocikoľko rokov, postav pred seba cieľ. Daj si proste nejaký cieľ, za ktorým vieš ísť, ktorý určí ďalšiu etapu tvojho života. Keď nemáš, pýtaj, čo Boh ti dáva, hľadaj v Biblii medzi príkazmi, ktoré Ježiš odovzdal, s čím sa vieš vnútorne identifikovať. A ja osobne verím, že ako cirkev naša úloha je, aby sme sa identifikovali so šírením evanjelia v týchto dňoch. Ale maj aj osobné ciele a vtedy môžeš vedieť, že osobný cieľ si prijal, keď máš túto horiacu túžbu. Ďalší bod, veľmi dôležitý v tom, ako sa posúvať ďalej. Ďalší dôležitý bod je práve to, že keď máš cieľ, tak buď človekom, ktorý sa, a máš tú horiacu túžbu, buď človekom, ktorý sa modlí a neopúšťaj svoj duchovný život. Poviem vám, toto je jedna z najväčších víziev týchto dní. Za mnou prišli počas tohto obdobia už niektorí kresťania, niektorí ľudia, ktorí sú znovuzrodení, sú naplnení Svätým Duchom a pýtali, aby sme na nich položili ruky, aby sa v nich obnovila Božia prítomnosť, aby ich znovu naplnil čerstvý dotyk Svätého Ducha, lebo cítili, že ich život upadá a ide smerom dole. A je to obrovská pravda, že keď máme spoločenstvo veriacich, máme bohoslúžby, vieme chváliť Boha, máme spoločné modlitby, máme tento spoločný život, o mnoho ľahšie vieme sa naplňať Svätým Duchom a Božou prítomnosťou, pretože cirkev je chrámom Svätého Ducha a Božia prítomnosť slobodne, voľne sa vie pohybovať v cirkvi. Keď človek sa zavrie medzi štyri steny, je to veľmi, veľmi, veľmi ťažké. Je to veľmi ťažké, keď ľudia žijú zavretí medzi štyrmi stenami, pretože tam sa zavre so svojimi problémami, tam sa zavre so svojimi pocitmi a ešte do toho, keď si zatne správy a začne počúvať vyjadrenia rôznych štatistikov a rôznych ďalších ľudí, ktoré nikto nevie už dneska, či sú pravdivé, pretože hovoria, že primátori sa ozývajú, že screening vyšiel v iných číslach, ako sú tie, ktoré sú zverejnené a tak ďalej. A keď sa ozvali, tak zrazu sa dostali z červenej zóny do zelenej. Tak potom už nevieme, čomu sa dá veriť, čomu sa nedá veriť, ale poviem vám s istotou, že môžete veriť Biblii a Božiemu slovu, pretože Boh není človek ani politik, aby klamal. Toto o ňom Božie slovo jednoznačne hovorí. A Boh hovorí pravdu. Hovorí ľuďom pravdivé veci, prihovára sa ľuďom pravdivým spôsobom. Teda buďme múdri, udržme tento silný duchovný život. Toto uzavretie totiž to spôsobuje to, že medzi štyrmi stenami spôsobuje to, že ľudia prestávajú počítať čas. Napríklad ráno sa rozhodne, že dneska strávim čas nejakým spôsobom, nejaké veci urobím, ale je doma,
tak ide z kúpeľne do chladničky, z chladničky k televízoru, od televízoru zase do chladničky, odtiaľ na toaletu, do sprchy, zase do chladničky a takto chodí cyklickým spôsobom, obieha ako satelit Zem, takto obieha tie isté miesta doma a zrazu zistí, že už je 8 hodín a pomaly treba ísť spať a nič z toho, čo chcel, nestihol. Takto veľmi veľa ľudí žije, pretože sú uzatvorení doma, sú uzatvorení medzi štyrmi stenami a život im uteká pomedzi prsty. Mladým ľuďom takisto, ľuďom stredného veku takisto, ktorí nie sú zapojení v tvorivých procesoch, ľuďom vyššieho veku takisto. A poviem vám, že je to milosť, že Boh každého volá, aby sa zapojil v týchto tvorivých procesoch. Teda neopustíme duchovný život. Modlitba je veľmi dôležitou súčasťou, duchovný život je veľmi dôležitou tou súčasťou tohto tvorivého procesu, lebo keď máme cieľ, máme horiacu túžbu vo svojom srdci, je treba ísť pred Pána a do Božej prítomnosti, tam je treba hľadať múdrosť, všetky riešenia, odpovede, treba hľadať u Boha a treba hľadať v Božej prítomnosti. Ako zmeniť veci, ako pristúpiť k veciam tak, aby sa v nás uvoľnil tento tvorivý, kreatívny proces budovania, rozširovania, napredovania, rozosievania, búrania, stavania, sadenia a tak ďalej, tieto tvorivé procesy, akým spôsobom sa v nás môžu naštartovať. Bez modlitby je to skoro nemožné, pretože bez modlitby sme odrezaní z Božej prítomnosti. A poviem vám, práve preto, že ľudia strácajú tieto návyky a niektorí ich možno vôbec ani nenašli, ale ľudia chcú počuť, čo im Boh hovorí, ale mnohí ľudia nie sú ochotní zaplatiť túto cenu. Ja, keď som sa znovu zrodil, začal som službu, tak vtedy, vďaka Bohu, veľa sa hovorilo o tom, že je treba platiť cenu. A samozrejme, cena nie je to, že my si od Boha niečo vieme získať, ale Biblia nám aj tak hovorí, kúp si múdrosť a tak ďalej, alebo vykupujte čas a hovorí o týchto veciach. A tá cena má úplne iný zmysel. To nie je niečo, že Boh to uvidí a požehná ma, pretože som si to zaslúžil. Cena má ten cieľ, aby my sme vytvorili priestor, aby Boh s nami mohol jednať a vedeli sme počuť Boha, vedeli sme počuť Boží hlas a vedeli sme získať jeho vedenie. A samozrejme, že keď toto nefunguje, absolútnou náhražkou týchto vecí sú falošné proroctvá, pretože keď ľudia nevedia počuť hlas Boha, nemodlia sa, nie sú duchovní, nemajú spoločný osobný vzťah s Bohom a chcú veľmi, aby Boh k ním hovoril, tak ako to vyriešime? A to je jasné, na mobilnom telefóne vyťukám číslo proroka a on hneď mi dá slovo. Aj tak ho nevidím a cez telefón sa ku mne prinesie počuteľný hlas a Boh ku mne prehovoril. A poviem vám, že toto sú najväčšie podvody, aké v kresťanstve existujú. Sú to najväčšie podvody, ktoré v kresťanstve existujú. A mnoho ľudí si týmto zamieňa pôsobenie Svätého Ducha, pretože dary Svätého Ducha sú určitou špecifickou časťou duchovného života, sú pre službu Bohu, ale keď hovorí Biblia o Svätom Duchu, o osobnom spoločenstve so Svätým Duchom, hovorí o sile, o tom, že my vieme vojsť do Božej prítomnosti, vieme sa dostať do Božej sily, dynamis, vieme sa dostať do vanutia Svätého Ducha a vieme počuť Boha, vieme získať jeho vedenie, vieme získať múdrosť, ako prekonať rôzne situácie a Boh s nami vie konať. A to je to, čo ako kresťania potrebujeme získať, čo ako kresťania potrebujeme hľadať. To je tá moc Svätého Ducha, ktorou Boh chce požehnať naše životy. To je tá moc Svätého Ducha, ktorou Boh chce požehnať teba, ktorou Boh chce požehnať tvoju rodinu. A ja vám odporúčam, priatelia, aby ste všetci hľadali, aby do tohto vzťahu s Bohom ste sa znovu dostali, pokiaľ ste z neho vypadli, pretože Boh vie s tebou jednať osobne. Boh chce s tebou jednať osobne, chce, aby si vytvoril ten priestor, v ktorom Boh sa ťa môže dotknúť. A bez týchto vecí dary Svätého Ducha sa v cirkvi neobnovia. Ja veľmi sa modlím za to, aby Boh toto obnovil, aby obnovil charizmatické prejavy Božej moci, Božej slávy, uzdravenia, slová poznania, všetky tieto veci. Zároveň tam, kde chýba tento životný štýl, neverím tej hodnovernosti a pravdivosti týchto vecí. Zvlášť ľudí, ktorí sú náboženskí mystici, je pomerne jednoduché oklamať, pretože oni chcú mať zážitky s Bohom, ale nechcú zaplatiť tú cenu.
napríklad nechcú zaplatiť cenu za to, aby sa ponoril do Božieho slova, aby ho pretavil do každodenného života a tak ďalej, ale je jednoduchšie ísť a vyhľadať také mystické prostredie, kde odšadial, kde sa niečo pohne, odšadial prichádza Boží hlas a odšadial prichádza nejaké znamenie a nejaké poznanie. A toto znovu je súčasť pohanstva, pretože pohania v špiritizme a v uctievaní predkov, v animizme, verili tomu napríklad, že keď otvorím okno a napríklad rozbije sa fľaša, hneď by študovali tie črepy, že tie črepy, ich tvár, aký odkaz v sebe nesú, lebo ich myslenie je také, že tá váza alebo tá čaša nepadla náhodou, ale Boh to chcel, aby padla. A keď Boh chcel, aby to padlo, chcel mi tým niečo ukázať a vo všetkom hľadajú nejaké znamenie a nejaký odkaz. Toto je náboženská mystika. A je to smutné, že sú charizmatici, znovuzrodení, Svätým Duchom naplnení ľudia, ktorí v týchto veciach hľadajú poznanie Boha. Ale poviem vám, to keď si pozrete taký riadne pohanský film o vikingoch, tak oni pred každým jedlom napríklad veštili z vnútornosti zvierat, ktoré išli jesť a tak ďalej. A takto to riadne zamiešali a tie výjavy, ktoré odtiaľ k ním hovorili, tak to považovali za poznanie budúcnosti, že duchovný svet im dáva nejaké znamenia. A takýmto spôsobom sa nedá ale jednať s Bohom, nedá sa pristupovať k Božiemu kráľovstvu, pretože Boh je absolútne múdry a inteligentný a nerobí z ľudí hlupákov. Amen. Takže buďme múdri, priatelia, majme silný duchovný život. Ja vám vrúcne odporúčam, veľa sa modlite v jazykoch. Napríklad do svojho modlitevného, uctievajúceho času zapojte modlitbu v jazykoch. Zapojte tam prehlasovanie Božieho slova. Buďte v Božej prítomnosti. Premýšľajte o Božom slove. Hľadajte to, ako stiahnuť Božiu prítomnosť do vašej domácnosti, do vášho života, do vášho srdca, do našich zborov, do služby, do miest, ako stiahnuť Božiu prítomnosť, kde Boh skutočne jedná a prihovára sa ľuďom. Ja prišiel som na to, že je skupina ľudí, ktorí neprešli tým obdobím, keď sme o tom veľa hovorili, sú ľudia, ktorých treba učiť úplne absolútne základy napríklad spoločenstva s Bohom. Že modlitba je len vtedy modlitbou, keď je vyartikulovaná ústami. Prejde tvojim hrdlom, hlasivkami a premietne sa do konkrétnych slov. Lebo sú ľudia, ktorí dodneska sa im to zdá také príjemnejšie, že modlitba to je nejaká myšlienka s túžbou, s ktorou sa upínam k Bohu. Nemôžem poprieť, že môže to byť jedna časť vyjadrenia nášho vnútorného stavu s Bohom, ale Biblia, tak ako písmo o tom hovorí, keď si prečítate žalmy a tak ďalej, o mnoho viacej hovorí o kríku, o svetom kríku, ako o mlčaní. A ja poznám tie miesta, mlč Hospodinovi a dá ti, kochaj sa v Hospodinovi, naplní žiadosti tvojho srdca, alebo tichý, dedične zdedia zem a tak ďalej. Všetky tieto miesta poznám a verím, že je čas, kedy je treba byť ticho, ale tam sa najprv je treba prekričať. A potom príde tichý, jemný hlas, potom zostúpi Božia sláva, Božia prítomnosť a vie byť také silné pomazanie na miestach, kde sme, že Boh k nám vie hovoriť. Teda neopustíme duchovný život. Posledný bod, ktorý je veľmi dôležitý, je, že keď v modlitbe vieme získať uistenie, v modlitbe vieme získať to prelomenie a Božie inštrukcie a Božie vedenie a máme istotu, že Boh je na našej strane v tom cieli, ktoré máme, ktorý je podopretý horiacou túžbou, duchovným životom sme získali uistenie, vtedy je treba naučiť sa vystupovať v autorite. Je treba vydávať príkazy v mene Ježiša Krista, v autorite. Treba hovoriť slova viery, ktorými dávame do pohybu moc Svätého Ducha. Je treba sa učiť, ako jednať v autorite na všetkých možných úrovniach života. Niekedy je treba vystupovať proti duchovným mocnostiam, duchovným silám. Niekedy, a kresťania v tomto by mali byť majstri, musíme jednať s tým, že vieme obhájiť svoje občianske práva, svoje zákonné práva a tak ďalej na rôznych úrovniach, že vieme toto obhájiť, lebo kresťania by mali byť majstri v obhajovaní svojich práv, pretože Biblia nám zaručuje dedičné práva
a tieto presadzujeme v modlitbe, na tieto sa odvolávame pred Bohom, týmito stojíme proti diablovi a tak ďalej. A mali by sme vedieť, ako kresťania, vedieť obhájiť svoje práva aj na rôznych iných úrovniach, teda keď máme od Boha istotu, že stojí za nami a v tých cieľoch, ktoré máme, že Boh je s nami, vtedy sa musíme učiť jednať v smelosti, aj príkazmi, ale aj celým životným prístupom a všetkým tým, čo máme. Keď tieto veci robíme, tak vidíme to, že ideme od slávy k sláve. Ideme od jedného víťazstva k ďalšiemu víťazstvu. A ja osobne to cítim, že aj v týchto dňoch je moja úloha to, aby čo najviac som oslobodil ľudí. Chcem vám povedať jednu vec, priatelia, keď ma vidíte, teraz nebudem hovoriť ako charizmatik podľa mnohých, ale poviem vám to z iného dôvodu, aby som vás oslobodil. Za toto obdobie koronakrízy ja už dvakrát som dostal COVID. Jedenkrát úplne na začiatku, ešte vo februári, druhýkrát, teraz v decembri som bol pozitívny. A niektorí ľudia tak strašne sa boja ochorieť, že ich to úplne paralizuje. A ja vám poviem, že dvakrát som už prešiel covidom, nenarástla mi ani štvrtá noha, ani tretia, nenarástli mi rohy, ani mi nenarástli šupiny na chrbte, ani chvost, ani nič podobne. Som živý a zdravý, tak, ako som bol predtým. A samozrejme, lepšie by bolo, aby som vôbec neochorel, ale niektorí ľudia tak sa boja strašne, že ochorejú. Vám poviem, že je mi to až čudné. Pretože ľudia zomierali aj na chrípku a na obyčajné choroby. Z tohto sa robí taký obrovský problém, ako keby človek, ktorý ochorie na COVID, tak už bolo isté, že rovno ide na druhý svet. A ja vám poviem, minule hovorili mi jedni svety, hovorili mi svedectvo ich starého otca, ktorý má 93 rokov, prešiel COVID úplne bezpríznakovo. Sú ľudia, ktorých jeden deň, dva dní bolela hlava, aj vo vysokom veku žijúci ľudia zo všetkých týchto vecí sa dostali. Prešli nimi. Takže ja vám poviem, priatelia, že nenechajte sa paralizovať. A dokonca osobne som presvedčený, že čím viacej ľudí a čím rýchlejšie tým prejde, tým lepšie, pretože sa vytvorí aspoň tá davová imunita, spoločenská imunita, ale samozrejme teraz niekto môže povedať, že som tvár, lebo nie som infektológ, nie som virológ a tak ďalej. A je to pravda, že nie som. Ja som pastor, ale mám zdravý rozum. Takže nech vás Boh požehná, buďte rozumní, oslobodte svoj život v čo najväčšej možnej miere. Žite tak, ako keby nič sa nedialo okolo vás. Nenechajte sa paralizovať strachom, nenechajte sa paralizovať rôznymi rečami ľudí a tak ďalej. Buďte slobodní, buďte smelí, nech vás Boh veľmi mocne požehná a majme jasné ciele, postavme tieto jasné ciele pred seba. A poprosím vás, poďme sa spolu modliť, ideme volať na Pána. Haleluja. Hospodine, v mene Pána Ježiša Krista my ťa chválime a vyvyšujeme a oslavujeme a ďakujeme, že tvoje slovo je mocné, je pravdou a je silné a ďakujeme, že môžeme stáť, Pane, na jeho pravdách a ďakujem ti, že tam si založil náš život na skale, aby, Pane, odtiaľ sme hľadeni na tvoju slávu a na tvoj majestát. A Bože, ďakujem ti, že aj pre tento rok, Pane, sú jasné, ostré ciele, ktoré si postavil pred nás a ďakujem ti, že tieto ciele v nás produkujú život, chuť žiť, produkujú v nás, Pane, kreatívny proces a modlím sa mene Ježiša Krista, aby tie ciele, ktoré staviaš v týchto dňoch pred Boží ľud, aby, Pane, vytvárali horiace túžby v srdciach, Pane, veriacich, v srdciach bratov a sestier. Prosím ťa, Pane, o duchovný život, aby neupadal, ale práve nech sa rozhojňuje, nech sa roznecuje a modlím sa mene Pána Ježiša Krista, aby si nás mocne použil pre službu. Ďakujem ti, Pane, za autoritu mena Ježiš, za moc, Pane, šliapať po hadoch, po škorpiónoch, nad každou silou nepriateľa tak, aby nám neuškodila. A modlím sa, Pane, aby bola úplná sloboda v rodinách, domácnostiach, bratov a sestier, aj tých, ktorí nás teraz sledujú. Modlím sa, Bože, v mene Ježiša Krista, nech, Pane, zostúpi kráľovstvo Božie, ktoré je spravodlivosť, spokoj a radosť Duchu Svetom a nie strach, zadumanie a zodpovednosť, ale falošná
zodpovednosť, ale spravodlivosť, pokoj a radosť Duchu Svetom. Modlím sa v mene Ježiša Krista, aby každý, Pane, z bratov a sestier, každý, aby bol, Pane, solou a svetlom. Modlím sa, Bože, nech neroznášame strach, tmu po tomto svete, ale nech svietime ako svetlá, Pane, na svete, aby sme ukazovali na Tvoju moc a na Tvoju slávu. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Amen.